No tak my by sme radi natočili dosku a dúfam, že sa nám dovtedy podarí dorobiť ten materiál, ktorý tam by mal byť, a keď sa to podarí, tak v januári by sme to mali nahrať a dúfam, že v budúcom roku to niekedy na jar, že keď to šina odkývne, tak...